rade sú pravidelné správy. Vitajte. Prezident Aleksandar Vučić sa v rámci dvojdňovej návštevy Českej republiky stretol s českým premiérom Andrejom Babišom. Po rozhovoroch zameraných na zdravotnú situáciu či na politickú a ekonomickú spoluprácu Vučić uzavrel, že očakávania v ďalšom rozvoji sú najmä v oblasti hospodárstva. Náš prezident hovoril aj s viacerými predstaviteľmi významných českých spoločností a vyjadril nádej, že ak by spolupráca medzi štátmi naďalej prebiehala na takej dobrej úrovni, za 2 roky by obchodná výmena medzi dvoma krajinami mohla byť o 1,5 miliardy eur väčšia. Pripomenul, že Česko patrí medzi 10 najlepších obchodných partnerov Srbska a že tovarová výmena v prvých 3 mesiacoch tohto roku sa zvýšila o vyše 18%. Srbsko dnes prijalo ďalší kontingent vakcín proti koronavírusu. Pri doručení 440 000 dávok očkovacej látky spoločnosti Sinopharm na letisku Nikolu Teslu boli prítomní aj minister zdravotníctva Zlatibor Lončar, minister obrany Nebojša Stefanovič a čínska veľvyslankyňa Chen Bo. Pripomenuli, že 240 000 vakcín prišlo v rámci pravidelného zásobovania a 200 000 darovalo čínske ministerstvo obrany tunajšiemu ministerstvu. Zlatibor Lončar znovu hovoril o svetle na konci tunela, ale aj o potrebe aktívnejších prezentácií dobrých účinkov vakcíny v jednotlivých miestnych samosprávach, keďže je to jediný spôsob návratu k životu, aký sme mali pred epidémiou. Národná služba pre zamestnávanie informuje o virtuálnom veľtrhu zamestnávania a záujemcovia o účasť na veľtrhu sa môžu prihlásiť prostredníctvom webovej stránky www.nsz-sajamzapošľavania.rs. Zajtra od 10. do 16. hodiny pracovné ponuky predostrie zo 70 spoločností, ktoré majú spolu 2800 voľných miest, a to v rôznych mestách Srbska. Veľtrh sa zrealizuje za podpory globálneho programu Migrácia a rozvoj pod vedením nemeckej organizácie pre medzinárodnú spoluprácu GIZ. Ukrajinská vláda zverejnila 2 verejné súbehy pre záujemcov o spolufinancovanie kúpy zariadení na výrobu piva, vína a pálenky. S cieľom zvýšiť zisk poľnohospodárskym gazdovstvám a zamestnať občanov žijúcich na dedinách vo Vojvodine vyčlenila vláda celkovo 60 miliónov dinárov. Jednotlivé projekty môžu získať podporu v hodnote od 100 000 až do 2 200 000 dinárov a súbeh je otvorený do 11. júna. Podľa najnovších údajov zo stránky COVID-19 RS v Srbsku bolo za posledný deň testovaných 10 761 ľudí, z nich 609 malo pozitívne výsledky a 15 pacientov zomrelo. V Starej Pazove je situácia pokojná, už okolo 10 dní je denný počet novoregistrovaných pod 10 pacientov. Za posledný deň v Starej Pazove odhalených 5 nových prípadov nákazy a momentálny počet aktívnych pacientov je 102. V COVID-ambulanciách sa pracuje len v predpoludňajšej smene, no sú tu 2 zdravotnícke týmy. Na celom území Staropazovskej obce bolo dodnes podaných takmer 30 000 vakcín. Očkovanie sa realizuje denne aj v hlavnom centre v priestoroch pazovských bazénov, aj v miestnych spoločenstvách. Pravidelne zdravotníci vychádzajú aj do terénu k imobilným občanom. Momentálne sú k dispozícii vakcíny AstraZeneca, Pfizer a Sinopharm, čo skoro sa očakávajú nové zásoby Sputnika a všetci, ktorí majú záujem o očkovanie, treba sa prihlásiť cez stránku e-úpravy. Pozvánku dostanú v priebehu asi 7 dní. Cyklus bezplatných divadelných predstavení v Staropazovskej obci pokračuje, a to zajtra v Novej Pazove, kde bude na javisku predvedená hra Klamma, lážime. Ide o čierny humor, poeticko-prozaické zápisky o ľudských každodenných trampotách. V hlavných úlohách sa predstavia Aleksandar Dunič a Sandra Bugarska. Predstavenie začína v Novej Pazove zajtra o 20. hodine. Vstup je voľný a iba s ochranným rúškom. V galérii Mira Brdka sú momentálne vystavené kresby Márie Nikoličovej, akademickej maliarky z Belehradu. Mladá umelkyňa už v týchto priestoroch vystavovala pred 2 rokmi. Tentoraz prezentuje 76 kresieb, ktoré vznikli za posledných 10 rokov. Aj keď je toto jej tretia samostatná výstava, portréty vystavuje po prvýkrát. Výstava bude otvorená v Starej Pazove do 1. júna. Vstup je voľný.
V ústrety jarnému second-hand bazáru, ktorý sa pravidelne koná dvakrát ročne na starej evanjelickej fare, občania, ktorí majú záujem, môžu ešte zajtra v čase od 9. do 14. hodiny priniesť na novú evanjelickú faru veci, ktoré sa rozhodli darovať. Môžu to byť nosené odevy a obuv v dobrom stave, textílie do domácnosti, hračky, tašky a podobne. Veci by mali byť čisté a použiteľné. Humanitárny second-hand bazár sa bude konať posledný májový týždeň. Spoluobčania si tu môžu zozbierané veci kúpiť za nízke ceny a výťažok bude usmernený na humanitárny charakter. Vo štvrtok nízke teploty len od 9 do 12 stupňov, bude opäť sichravo, oblačno s častým dažďom počas dňa, pričom najsilnejšie prehánky sa očakávajú v popoludnejších hodinách. Silnejší vietor bude fúkať zo severozápadu. A na záver pohľad do meninového kalendára. 19. mája sú tu uvedené mená Desider a Hana, 20. mája oslavuje Borivoj. To už bola bodka za správami. Majte sa pekne.